No čo vás trápi, pán Novák? Žena mi umrela. To mi je ľúto. Ale nie som tu kvôli tomu. Nie? Nie. Tak kvôli čomu teda? Stalo sa mi niečo oveľa divnejšie. Niečo, čo si neviem vysvetliť. Niečo záhadné. Všetko sa to začalo, keď som si išiel kúpiť lentilky. Áno, určite si hovoríte, lentilky, to je také nevinné stvorenie. Prd makový. Prišiel som domov a ako obvykle som si zahral míny na počítači. Vypočul si rozhlas. Takisto som si prečítal knižku o ľudovej kultúre. No to by bolo všetko v poriadku. Ale keď som si so svojím spoluhráčom chcel zahrať partičku ranného šachu, tak sa to všetko zvrtlo. Tak sme si hrali, no bola to ťažká partia. No dostal som chuť na lentilky, tak som si ich otvoril a tak sme si v kľude pojedali a pojedali a pojedali. No obidvom sa nám niečo nezdalo. V tú chvíľu sme nevedeli čo, ale niečo tam smrdelo. V tej chvíli nám obidvom došlo, čo sa stalo. OK, tak to došlo iba mne. Všetky lentilky boli totiž žlté. Takže máte tie problémy s prostatou. Nie. Lentilky boli všetky jednej farby. Všetky do jednej. Bolo to najhoršie, čo sme kedy zažili. Ale to je smiešné. Čo si myslíte, že takú vám nabúra nejaký lentilkoman, vymení vám svoje lentilky za vaše lentilky a potom vás sleduje, ako spíte? Áno, to som si myslel. Ale prosím vás, nebojte sa. Podľa mňa choďte domov, dajte si studenú sprchu, trošku sa ukľudnite a všetko bude v poriadku. Myslíte? No, určite. isto. Tak fajn. Tak ďakujem za pomoc, veľmi ste mi pomohli. Ale to nestojí za reč. Yeah!